v Bučanoch pri Trnave, o ktorom sme vám hovorili, v stredu vrcholí. Rodiny na konci Malebnej uličky žijú v neustálom strese. A každá z nich má vlastnú verziu príbehu. Zhodujú sa iba v tom, že v obci pravidelne zasahuje polícia. Toto je pán Jan, ktorý sa chcel nášmu štábu postažovať, ako ho susedia terorizujú. Vraj mu, kto si hádže na pozemok psie výkaly, kamene či odpadky. V zime mu mali dokonca podhodiť polienka s nábojmi od Winchestrovky. Po tom, čo sme k problému oslovili aj jeho susedov, nás opäť zavolal domov a ukázal nové dôkazy proti ním. A tam v tých cehlách je nahádaný piliny, špina, bordel. Tu má normálne, to má smetisko. Vyzývam ľudí zo životného prostredia, aby láskavo zasiahli. Keď žil sám, bol v poriadku. Ale až keď došla sem ona, vývod, tak to nám nastali tie problémy. Toto je obrobená zahrada. Môžete si to natočiť, nech sa páči. Panička ide rozprávať. Však to je úplne slušná zahrada, je to pokosené, tam nie je. Pokosené, v tej, keby som to nebol mývať cez rovný pozemkový úrad nahánal, tak živote to nebudú kosiť. Susedia tvrdia, že si vďaka Jánovi užili starosti s úradmi. Cez leto máme problémy se zelenou. Potom ono je, že sa nestaráme o psa, ja podávam každú chvíľku, že sa nestaráme o syna, alebo nekedy zima, zase sa len pre zmenu, nemôžeme ani kúriť, lebo sa mi dymí z komína. Rodinné pomery v Bučanoch mali preverovať sociálni pracovníci hneď na niekoľkých adresách. Ján mal podľa tvrdení susedy nahlásiť úradom, že svoju dceru predala a poberá sociálne dávky, a to vraj ešte v čase, keď bola iba tehotná. Susedia naopak upozorňovali, že Ján a jeho žena svojho syna izolujú od okolitého sveta. Sociálka však žiadne zanedbanie starostlivosti nezistila. Starosta Bučian považuje spor na okraji nenápadnej ulice za neriešiteľný. Na obci sme mali aj komisiu, sme tam boli možno už aj dvakrát riešiť. Aj u nich konkrétne, aj u susedov. Zatiaľ, čo deti z okolitých domov si počas našej návštevy užívali slnečné lúče a hrali sa vonku, 6-ročný syn Jana a jeho ženy Želmíry vraj zo strachu nemôže chodiť na dvor a tak sleduje rozprávky na DVD. Podľa viacerých obyvateľov obce chodieva do škôlky nepravidelne a v triede napriek protestu učiteľiek sedáva spolu s mamou. Pani Želmíra však tvrdí, že na vine je sused, ktorý sa jej mal vyhrážať. On má túto posilovňu Bučanov a ja mám strach chodiť do škôlky s chlapcom. Spomínaný muž však považuje všetky obvinenia za výmysly. Vraj sa v minulosti snažil s nimi uzavrieť všetky spory mimosúdnou dohodou. Mediácia však napokon nebola úspešná. Dali mu viac termínov, pán Kinčaj na jeden neprišiel. Dalibor Skladám, televízia Joj.